Skoč z mostu. V tomto videu som splnila tie vaše najviac random úlohy a my ideme na to. Zahraj si Roblox v štýle Brainrot a niekoho okradni. Kámo, ja nehrám takéto pičo. Čo to do? Na moju obranu to bolo povinné, OK? Aj tak nehrám túto. Ideme ukradnúť nejakej Brainrot. Nezajíma ma Brainrot, žiadny Brainrot ma nikdy nezajímal. Ako hneď tento. Tuto nemá Brainrot, ale kuník. Prečo musím zrovna ja ukradnúť Brainrot? Mňa nezajímajú žiadne Brainroty, takže... OK. OK, čo to robím? Mojím cieľom je ukradnúť Brainrot. Ako base. Tam. Inak môžete si kúpiť moju hru, keď chcete. Ja to hru nehrajem! Nebudem to hrať. LOL. No tak, nechytaj sa ma ty. Imbecile. Tak, otvor sa. Kašlem to, ja kašlu. OK. Yes. Hotovo. Úkol hotovej. Hurá. Už ma to tu nechcem hrať túto Brainrot blbosť. Kúpte si môj merch a ideme ďalej. Zakryť z okna, že Slováci si idú pre zlato. Tak dobré, guys. Takže sme pri okne, aby ste videli. Toto nádherné okno. Otvoríme si ho. Bude moc. Slováci si idú po zlato. Ďalšia úloha. Zdvihni stoličku, tak ako si praješ asi. Popíš nejakú sériu, co natáčaš k niekomu inému bez jediného spoileru. Ako si praješ? Denis. No, Peklo! what the fuck? Natoč z hry Blair Roblox hororovka. Kámo, však toto je Minecraft kanál. Dobre, máme tu Roblox, čože nice. Dobre, ideme na Roblox si nájsť ideme si to zahrať. What the hell? Welcome. Bude to ma nezajíma. Kámo, ja chci si zahrať hru. Teda nechcela, to bola úloha. Trail camera. Happy New Year. Dobre, to ma nezajíma. Nezajíma mne to. Dobre, čo tam hovorí, keďže vidím totálny prd. Dobre. Čo mám kliknúť? Však ja to tu nechcem mať. Dobre, kašlo na to, nebudem to hrať. Nikdy to nebudem už hrať. Dovidenia. Dej ruku do záchoda. No to si deláš kozy. Jo, musím ísť na záchod. Toto je úžasné. Pozrel aspoň do videa. Čau. Dobre, ideme na to. Vyhrnem si rukáv, alebo to, kašlem na to.
Tak. Tady je záchod. Tak. Jak to mám robiť? Takto? Ne, to vypadalo. Takže, keďže sme na lesku, tak to ideme na to. Tady je nádherný záchod. A ideme na to. Ne, kámo, ja to nebudu dělat. Nebudu dělat. Dobre, už to nebudem tento videa. Jo, už som to sa to chytla. Ja. Ne, nebudem vám ukázať. No dobre. Tak. Tuto. A. Tak, fuj. Nebudem to chytať. To je všetko. Čau. Zaspívej Skibidi Toilet. No to mňa poja. Ideme si vyhľadať. My style is ridiculous. Už nikdy viac radšej. Otvor okno a zakrič. Amerika nech ide do hája. Slováci vyhrajú. Kámo, už ďalšia úloha, kde mám kričať z okna? Ale počkať, mám nápad. Amerika nech ide do hája. Slováci vyhrajú. Napí se vody. No konečne normálna úloha. Tak, taste test vody. A ideme na to 3, 4. 10 z 10. Takže toto by bolo všetko pre toto video. Snad sa vám páčilo. Nezabudnite dať like a odber, napoďte sa na môj Discord server, čo máte v popisku, kúpte si môj merch, komentujte toto, možno ak ste sa dostali sem, a komentujte aj nejakú úlohu, lebo vyberám z komentárov na ďalšiu časť. Toto je všetko, čau!